spoluprácu s Inštitútom estetiky hodnotím mimoriadne pozitívne. Mali sme možnosť vlastne sa nejakým spôsobom systematicky na túto spoluprácu pripraviť, po tom, čo sme si ju overili minulý rok, no a tento rok sa teda ešte väčšmi ukázalo, ako dokáže byť pre tento projekt prínosná. Študenti a študentky pôsobili pri jednotlivých umeleckých intervenciách ako mediátori a mediátorky, čo je v tomto zmysle akýsi krok vpred smerom recipientom a recipientkám, ktoré sú veľmi často vzdialení súčasnému umeniu a súčasnej umeleckej produkcii. Takže na jednej strane to bola pre nás veľká pomoc v tom ustriehnúť, zvládnuť celý ten proces prezentácie kontextov mesta 2023. Na druhej strane to vnímam ako veľký posun práve smerom k diváctvu a k tomu, ako možno súčasné umenie sprostredkovať viac takému nejakému širšiemu obecenstvu, ktoré sa práve tu na sídlisku viac menej vyskytuje. Ahojte, volám sa Kristýna Jacková, som študentkou estetiky na Filozofickej fakulte Prešovskej univerzity v Prešove. Dnes som mediátorkou na kontextoch mesta Prešov a teším sa, že môžem byť súčasťou tohto týmu. Liliana. A ja som Nika, čaute. Študujeme estetiku na Prešovskej univerzite. Účasť na kontextoch mesta bola veľmi rôznorodá, mali sme tam rôznych ľudí, ktorí mali na to rôzne ohlasy, boli aj spokojní, aj nespokojní. Každopádne musíme povedať a zhrnúť to, že bol o tieto kontexty záujem a sme veľmi aj my za seba vďačné, že sme sa na niečom takomto vôbec mohli zúčastniť a veríme, že takéto akcie budú pravidelnejšie a častejšie. Ahojte, moje meno je Gabriela Adzimová a som študentkou Prešovskej univerzity v Prešove na Inštitúte estetiky a umeleckej kultúry. Práve teraz som tu mediátorom, keďže v rámci štúdia mám disciplínu interpretácie vytvarného diela, tak to môžem využiť v praxi. Pre mňa ako pre estetičku bola táto skúsenosť veľmi prospešná a zaujímavá. Dominika, poezie.